Tak človek túto tému nejako bežne vnímal z médií a zo správ, ale nejako hlbšie podrobne som sa tomu nevenoval. Ale práve v tom je divadlo fajn, že vás vie priviesť k nejakým témam a rozšíriť vám obzory v nejakej téme. Som sama ekologička a záleží mi na týchto veciach. Sama sa snažím žiť tak, že vytvoriť menej odpadu a dávať si pozor na tieto veci. Snažíme sa túto tému spracovať ako v výtvarnou umeleckou formou, aby to nebol ten klasický štýl, že herec sa postaví na javisko a ide deti poučať, že toto a toto. Snažíme sa, aby si ten detský divák alebo ten mladý divák to v tom našiel sám, nejak to vyčítal z tých obrazov a snažíme sa naštartovať aj jeho, povedzme, fantáziu, kreativitu, aby nejako prenikol do tej umeleckej formy a sám si to bol odtiaľ schopný brať. Ja mám dve postavy. A jedna je orešiarka a moja druhá postava je novinárka. Tak ja napríklad stvárňujem aj nejaké ako postavičky, menšie. Jeden je zlatokop, ktorý sa potom preorientuje na ťažbu dreva, pretože zistí, že v Tatrách sa už všetko zlato vyťažilo, ale dávno tam nie je. Tak sa preorientuje na ťažbu dreva. Vlastne máme s kolegom Stopom takú scénku, kedy vlastne tento zlatokop zistí, že to je práve tatranské zlato teraz, momentálne, že tam sa dá zarobiť. No a potom stvárňujem ochranára, ktorý sa práve snaží tomuto zabrániť.